V druhom videu venovanom bolesti kolena, ktorá dokáže niekedy narobiť riadne problémy a zastaviť našu snahu o plnohodnotný výkon, sa pozrieme na druhú možnú príčinu bolesti súvisiacu so zlou stabilitou či už kolena alebo bedra, na čo sa pozrieme v dvoch testoch. Prvým testom overujeme drep na jednej nohe, kde je cieľom, aby opakovania na oboch stranách vyzerali totožne. Vôbec tu nejde o hĺbku drepu, skôr o prevedenie, ktoré by nemalo byť príliš rozdielne. Pri pocite nestability po prípade bolesti pri jednej končatine je čas zamerať sa na nápravné cvičenia. Tým prvým je laterálny kickback alebo unoženie v podrepe, kde je cieľom vysunúť bedra vzad, udržať polohu a stabilitu na jednej strane a unožiť ľahšiu gumičku. Cítime prácu svalu gluteus medius na vrchnej strane zadku. Chybou by bola hlavne rotácia a prílišný náklon na stojnej nohe. V prípade potreby sa zo začiatku môžeme aj uchytiť niečoho. A zda najlepším cvikom vôbec pre vyliečenie kolien je single leg touchdown, čo sú zostupy jednej končatiny, pričom podobne ako pri prvom cviku, telo je v jednej línii, v miernom podrepe, telom nerotujeme do strany a pohyb vychádza z posunu bedier dozadu, nie kolien vpred. Postupne navyšujeme výšku podložky alebo kotúčov. V druhom teste okrem stability sledujeme hlavne silu bedier, kde za pomoci trénera tlačíme končatinu k zemi, pričom sledujeme, ako sa človeku darí brániť odporu a porovnávame obe nohy. Tá slabšia, ktorá tlaku trénera odoľa o čosi skôr, musí zapracovať v cviku s názvom side leg clamshell, pričom ju umiestňujeme do hornej polohy a za pomoci stredne ťažko bendu ju otláčame smerom od spodnej a zároveň podsadzame panvu, držíme 3 až 5 sekúnd v cieľovej polohe. Na daný problém taktiež výborne zaúčinkuje cvik single leg touchdown.